Kislačin, tlačítko A, rampy sú otvorené, svieti modrá. Kislačin, tlačítko B, zatvorí sa rampy a svieti červená. No ale ešte keď stlačím to druhé tlačítko, tak tedy to počká 500 milisekúnd. Stlačím tlačítko A, otvorí sa rampa a svieti biela. Toto je moje auto, ktoré sme s tatom urobili. Je z Lega a z mikrobitu. Pripojili sme tomu motor, aby išlo dopredu a dozadu. Programovať mikrobit, ktorý sme naprogramovali tak, že tu z vrchu sme mu dali také ako keby húkačky. A potom aj taký obrázok, ako keby kríž. A tie sú ako keby húkačky na požiarnícke, policajné alebo alebo záchranárske auto. A ešte svetla sa dajú vypínať. A ešte sa dajú svetla vypínať, že Ačkom sa zapínajú, Bčkom sa vypínajú. Ačkom sa zapínajú, Bčkom vypínajú. Ačko, Bčko, Ačko, Bčko. V tme takto. Ahoj Ivetka, ja som urobil projekt kameň, papier, nožnice a funguje to tak, že keď zatrasiem, tak sa to zmení a keď to stlačím shake, tak sa to tiež zmení a ide to aj takto, ale to trvá hrozne dlho. No, tak sa podarilo. Ahoj!